Obec Beckov sa prihlásila do súťaže Dedina roka 2021. V pondelok 14. júna navštívila obec hodnotiaca komisia. Členovia komisie sú z ministerstva životného prostredia, z ministerstva dopravy, vidiecky parlament na Slovensku, takisto spolok pre obnovu dediny, Slovenská agentúra životného prostredia, čiže je to záber z rôznych častí a kútov Slovenska, z rôznych organizácií a tí sa budú vlastne svojimi odbornými očami pozerať na vašu obec. Či je to s občanmi, alebo na zasadnutí obecného zastupiteľstva vždy riešime problémy a vidíme to, čo nie je dobré a nepozeráme na to, čo funguje a čím sme spokojní a čo máme pekné, čím sa môžeme pochváliť. Tento pohľad nám trošku chýba a nám organizátor trošku otvoril oči a pozreli sme sa na to aj takto, tak zrazu sme videli to, čo predtým sme barali tak rutinne a samozrejme, tak teraz sme si povedali, že wow, veď aj týmto sa môžeme pochváliť. Podľa slov tajomničky komisie skúmajú nielen vzhľad, ale hlavne komplexnosť obce. Čiže sa hodnotí aj vzťahy, vízia obce, ako vlastne funguje nadobecná, medziobecná spolupráca, ako sa stará o svojich občanov, ako vlastne sa stará o životné prostredie, o krásy, ktoré obec má. No, v hodnotiacej komisii sme ukázali všetko to, čím sa obec Beckov môže pochváliť a samozrejme aj to, čo by sme chceli zlepšiť. Keď sme začali samozrejme prehliadkou hradu a projektami, ktoré tu realizujeme, tak dolu pokračujeme kláštorom Františkánov, pokračujeme prehliadkou centra, parku, kde budú spomenuté všetky významné osobnosti, nasleduje múzeum obce. Potom sa presúvame do kúrie Podhrad a odtiaľ zasa prechádzame do školy, kde prezrieme celý areál, samotnú školu, telocvičnú, jedáleň a tak ďalej. Naďalej pokračujeme do škôlky, potom na ihrisko, do areálu polovného združenia a odtiaľ sa zasa obcov okolo pamätných tabúľ našich rodákov presúvame do kultúrneho domu na obecný úrad, kde bude taká komplexná prezentácia obce a končíme na salaši. Vyhodnotenie súťaže Dedina roka 2021 vyhlási výsledky súťaže v septembri tohoto roka a v prípade výhry by v mesiaci október Beckovú slávnostne odovzdali ocenenie. Radovan Masár, Televízia Pohoda.